veľmi skvelé, mne sa tu veľmi páči, pretože je tu veľa ľudí, s ktorými sa môžem stretnúť, je to krásna akcia, rôznorodý program a som veľmi rada, že som tu. Tento ročník má zatiaľ najlepšiu organizáciu, by som povedal. To, že rozdelili miestnosti jednotlivo pre gamerov, stage sú oddelené, partnery sú vedľa. Je to také upratané a mám pocit, že každý si môže ísť pozrieť to, čo ho najviac baví. Zatím to teda je super, dorazili fajn lidi, som rád, že som sa s váma mohol vidieť, pokecať, vyfotiť sa. Paráda!